Ahojte! Vitajte v neolíte, v mladšej, kamennej dobe, keď ľudia prestali putovať za jedlom a začali si ho sami pestovať, chovať zvieratá a stavať trvalé domy. Dnes si stručne povieme, prečo táto zmena znamenala začiatok civilizácie. Doba, keď ľudia ešte nepoznali koleso a všetko, čo vlastnili, nosili na vlastnom chrbte. Neexistovali obchody ani traktory a aj tak si museli vypestovať jedlo, vyrobiť si oblečenie a postaviť si dom. Vitaj v neolite, v mladšej kamennej dobe, ktorá priniesla jednu z najväčších zmien v dejinách ľudstva – neolitickú revolúciu. Človek sa totiž v tomto období prestal spoliehať len na to, čo mu ponúkne príroda. Už nebol len lovcom a zberačom, ale začal si potravu sám produkovať. Naučil sa pestovať rastliny, najmä obilniny ako pšenicu a ráž, ale aj strukoviny, napríklad hrách a šošovicu. Nechýbalo ani ovocie a v Európe boli užitočné aj rastliny ako ľan a žihľava, z ktorých sa dali vyrábať vlákna na tkaní látok. Tomuto obrovskému prechodu hovoríme neolitická revolúcia. Bola to prudká a výrazná zmena, ktorá ovplyvnila všetko. Spôsob života, prácu, jedlo, aj celé spoločenstvá, teda komunity. A práve z týchto zmien postupne vznikli aj civilizácie. Rozvinuté spoločnosti s vlastnou kultúrou a poriadkom. Spolu s rastlinami začal človek chovať aj zvieratá. Najskôr to boli ovce a kozy, potom dobytok a hydina. Tieto domestikované zvieratá mu dávali mäso, mlieko, syry, vajcia, aj vlnu a kožušiny na oblečenie. Život však vôbec nebol jednoduchý. Práca na poli bola veľmi namáhavá. Ľudia používali len palice, kosáky, nepoznali motyky ani hrable. Ťažké veci nosili na chrbtoch, lebo ešte nepoznali koleso. Napriek tomu si začali budovať stále príbytky, domy pri svojich poliach a zvieratách. V strednej Európe stavali tzv. Dlhé veľkodomy, kde žilo viacero spriaznených rodov naraz, často aj so zvieratami pod jednou strechou. A keď prišlo nebezpečenstvo, dediny si chránili palisádami. To boli vysoké drevené ohrady proti nepriateľom aj divokej zveri. Neolit priniesol aj technologické pokroky. Ľudia začali vyrábať brúsené a vrtané kamenné nástroje, ktoré boli oveľa presnejšie než tie z paleolitu. Objavili výrobu pálenej keramiky, hrnce, džbány, misy či zásobnice, ale aj sošky a posvätné predmety. Všetky zdobili ornamentmi. To boli ich vzory, ich umenie. Zmenil sa aj odev. Ľudia sa naučili tkať látky a šiť si oblečenie, ktoré v zime doplňali kožušinami. Veľmi významnú úlohu v tomto období mala žena. Rod sa dedil po matke a uctievala sa Veľká matka, bohyňa plodnosti, života a rodu. Ľudia verili, že práve ona dáva život a chráni komunitu. Uctievali tiež mesiac, podľa ktorého vedeli určiť čas na sadenie plodín. Bez kalendára, ale veľmi presne. Medzi najvzácnejšie nálezy z tohto obdobia patrí aj Venuša z Nitrianskeho hrádku pri Šuranoch. Neolitická soška ženy, ktorá sa dokonca objavila aj na bývalej dvojkorunovej minci. A čo z toho všetkého vzniklo? Nový spôsob života. Nový svet. Neolit bol prvým krokom na ceste k civilizácii. Taký dôležitý, že sa o ňom učíme dodnes. Neolit obrátil život na ruby. Z lovcov a zberačov sa stali roľníci a budovatelia dedín. Ak sa vám video páčilo, budeme radi za like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.